Ahojte deti, pekný večer, milí rodičia. Moje meno je Katarína Baranová a dnes som veľmi rada, že vám môžem prečítať z knižky, ktorú považujem za veľmi peknú, pretože autorka tejto knižky podľa mňa vie veľmi pekne vykresliť situácie a príbehy detí. A táto knižka sa volá Deti z Bullerbynu a autorkou tejto knižky je Astrid Lindgrenová. Knižka bola vydaná v Slovarte a ja by som vám dnes prečítala rozprávku, ktorá sa volá Keď sa nám skončila škola. V tejto dobe trošičku také aktuálne, aj keď tento príbeh bude trošku o inej situácii, ako je táto, ktorú momentálne prežívame. Takže poďme na to. Keď sa nám skončila škola. V lete je vždy veselo. Všetko je veselé. Ešte aj to, že sa nám končí škola. Zatiaľ som zažila len jedno koncoročné skúšanie, no zábava sa začala už večer pred skúškou. Vtedy sme zdobili školskú jedáleň kvetmi a zelenými halúskami. My, deti z Bullerbynu, sme cestou do školy nalámali brezové konáriky, nazbierali prvosienky a lomikameň a cesta do školy nám trvala dlho, lebo škola je až v druhej dedine, ktorá sa volá Storpin. U nás v Bullerbyne nemôžeme mať školu pre 6 detí, to je snáď jasné. Kým sme dorazili do Storbinu, kvety trošku zvedli, ale nie zas tak veľmi. Len čo sme ich dali do vody, rýchlo ožili. Po oboch stranách čiernej tabule, ozdobené halúskami a kvetmi, sme rozvešali švédske zástavy. Celá škola krásne voňala. Keď sme všetko vyzdobili, zopakovali sme si piesne, ktoré sa spievajú na skúške. Začíname vždy piesňou Slnečný lúč ťa zas volá. Potom nasleduje Boží posly poletujú a jedno dievča sa volá Ula, tak to spievalo takto túto pesničku, že Boží osly polekujú. Ona si naozaj myslela, že je to tak. Ešte dobre, že si to naša pani učiteľka všimla a stihla jej vysvetliť, ako to má byť. Takže Ula na skúške už túto pesničku spievala správne. Keď sme po skúške išli domov, bolo naozaj krásne počasie. Vykračovali sme si spolu všetky deti z Bullerbynu. Trvalo nám poriadne dlho, kým sme sa dostali domov. Lasse totiž vymyslel, aby sme stúpali len na kamene, čo ležia pri ceste. Všetci sme na tú hru pristúpili. Hrali sme sa, že kto položí nohu na zem, padá mŕtvy. Ole sa samozrejme dotkol nohou zeme a Bose hneď zvolal. Ty si mŕtvy! Čo by som bol? Odvetil Ole. Pozri, že žijem! A veselo mával rukami a poskakoval. Všetci sme sa smiali. Potom sme si vymysleli, že môžeme chodiť len po múrikoch a po plotoch. Ole sa povedal. Kto to len vymyslel, že sa má chodiť po ceste? Brita povedala, že to určite vymyslel nejaký dospelák. Celkom iste, prikyvol Lasse. Po múrikoch sme šli dlho, veľmi dlho a výborne sme sa zabávali. Veru ani neviem, či vôbec niekedy budem chodiť ešte po ceste. Okolo nás prešiel na voze nejaký detko a z chuti sa smial. Pozrite sa, vykračujú si ako husy na pivo. Lenže na druhý deň, teda v deň skúšky, sme už nemohli chodiť po múrikoch, lebo sme boli všetci vyparádení. Mne mamka obliekla novúčičke šaty. Krásne, červenobodkované. Brita a Anna dostali modré šaty s volánikmi. Všetky sme mali aj nové mašle vo vlasoch. A nové topánky. V škole sa zahromaždili rodičia, ktorí si nás prišli vypočuť. Na všetky otázky som odpovedala správne, no Bosse tvrdil, že 7x7 je 56. Lasse sa k nemu obrátil a tak prísne sa na neho pozrel, že sa Bosse hneď opravil. Nie, 56, je to 46? Vlastne je to 49, to viem aj ja. Hoci sme sa násobilku ešte neučili, len som počula, keď si to opakovali staršie deti. V celej škole je nás totiž spolu len 23. Preto sedávame v jednej triede. Keď sme zaspievali všetky piesne, čo poznáme, a nakoniec aj Vítaj, milé leto, letko voňavé, tak pani učiteľka nám povedala Dovidenia, deti, želám vám krásne prázdniny. Od radosti by som najradšej skákala.
My všetci z Bullerbynu sme dostali dobré vysvedčenia. Porovnávali sme si ich cestou domov. Bose nemal úplne najlepšie vysvedčenie, ale aj tak bolo dosť dobré. Večer sme pri ceste hrali vybijanú. Samozrejme, že nám lopta odletela do rýbezľových kríkov. Rýchlo som sa po ňu rozbehla a hádajte, čo som tam našla. Celkom vzadu pod kríkom ležalo 11 sliepačích vajec. Veľmi som sa potešila. Jedna naša sliepka je totiž hrozne tvrdohlavá a nechce znášať vajíčka v kurine. Za každým ich zniesne niekde vonku. Už dlho sme ju s Lasem a Bosem sledovali, aby sme zistili, kam ich vlastne znáša. Lenže sliepka je poriadne prešibaná a dáva si dobrý pozor, aby sme neobjavili jej úkryt. Mamka slúbila, že za každé nájdené vajíčko dostaneme 5 euré. Takže teraz som našla vajíčka za 55 euré. Ibaže som nenašla loptu. Namiesto lopty zoberme vajíčka, navrhol Lase. A celý Bullerbyn môže hrať vybijanú s vajíčkami. No, ja som vajcia pozbierala do zástierky a išla som za mamkou, ktorá mi naozaj za ne dala 55 euré. Každému som podarovala 5 euré, zvyšok som si odložila do pokladničky, ktorú si zamykám malým kľúčikom. A ten kľúčik mám zavesený na klinci, čo trčí celkom vzadu v šatníku. Anna neskôr loptu našla, takže sme napokon ešte dlho hrali vybijanú. Do postele sme sa ukladali oveľa neskôr než zvyčajne, ale to nič. Veď sa začali prázdniny a ráno sme mohli spať, dokedy sme chceli. Toto bol pekný príbeh z knižky Deti z Bullerbynu. Je to naozaj veľmi pekná knižka o zopár deťoch, konkrétne o 6 deťoch, ktoré žijú v takom malinkom mestečku, alebo lepšie povedané v takej malinkej dedinke a zažívajú tam rôzne dobrodružstvá. Takže ak by ste mali záujem si túto knižku kúpiť, tak ju vrelo odporúčam, lebo podľa mňa je to jedna z najkrajších detských knižiek, aké boli kedy napísané. A veľa detí sa s tou knižkou vie naozaj veľmi stotožniť, takže deti, ak sa vám táto knižka páčila, tak ja ju naozaj odporúčam a dúfam, že sa vám bude po tejto rozprávke pekne spinkať. Dobrú noc.